Chceli by ste bývať v úplnom centre mesta, v tehlovom byte s vysokými stropmi a z balkóna mať výhľad na Dom svätej Alžbety? Len si to skúste predstaviť. Alebo vôbec nemusíte, pretože dnes mám pre vás pripravený dvojizbový byt na Podtatranského ulici. A viete čo? Poďme sa rovno na neho pozrieť. Tento dvojizbový tehlový byt sa nachádza na 3. poschodí a disponuje výmerou až 72 m štvorcových. Po vstupe do bytu máme po ľavej strane kúpeľňu s vaňou a sprchovým kútom. Výhodové vykurovanie vlastným plynovým kotlom. Hlavnú časť bytu tvorí priestranná obývačka s krbom, prepojená s kuchyňou a komorou. Nakoľko sa byt nachádza na najvyššom poschodí, je v každej miestnosti nainštalovaná klimatizácia. A ako poslednú si ukážeme hlavnú spálňu s touto veľkou stavanou skriňou a balkónom s týmto krásnym výhľadom na Dom svätej Alžbety. Tehlová stavba, vysoké stropy, výhľad na Dom svätej Alžbety, klimatizácia a vlastný plynový kotol. Presvedčili vás tieto pozitíva o kvalite bytu? Ak áno, budem rád, keď sa mi ozvete. Dovtedy sa majte fajn.